Pane Oremusi, na kolik procent jste dnes spokojený s výkonem a s výsledkem? Tak naozaj včera ten zápas v tých momentoch, čo som povedal, bol dobrý z našej strany. My sme na to nadviazali a to odhodlanie od rána tam bolo veľké. My vieme, že keď chceme byť jednoducho úspešní v tejto sérii, tak musíme zápas vyhrať vonku. Dnes sa nám to podarilo a tešíme sa tomu. Jak moc vás těší, že jste si dnes pomohli i přesilovkami? Tak to sú dôležité momenty. Jednoducho, keď tej presilovke dáte gól, tak to pomôže v tej hre, ale hovorím, dnes to bol kompaktný výkon od golmana cez obrancov, cez útočníkov, čiže tú Jihlavu sme moc do nejakých vecí nepúšťali a si myslím, že to víťazstvo je zaslúžené. Viděl jste oproti včerejšku na svých hráčích i větší sebevědomí? Aj tak oni ho mali aj včera, lebo hovorím zasa, tí chlapci si potrebujú nejaké uznanie, lebo hovorím, to je 17. zápas za strašne málo dní a dnes som rád, že nám išli nohy, že jednoducho sme robili to, čo máme, ale to odhľadanie tam bolo veľké. Takéto veci nás nabíjajú, tá energia z víťazstva je ešte väčšia a jednoducho my v domácich zápasoch musíme byť ešte lepší ako teraz. 6 gólů, 6 různých střelců, na tuhle statistiku se musí trenérovi moc hezky koukat. Tak áno, hovorím, my tých gólov v tej sezóne sme moc nedávali, dali sme ich dnes správny moment, rozdelili si to chlapci do pätiek a ja to nemám rozdelené, kto je prvá, druhá, tretia, štvrtá, peťka. Dnes to bolo vidieť, že to bol jeden kolektívny výkon a hovorím, každá peťka je potrebná. Vyslali jste směrem k soupeři jednoznačný vzkaz, že i když máte v nohou takovou porci zápasu, jakou máte, tak rozhodně nic nevzdáte a pořád se budete rvát až do samotného konce. No ale pozor, ja som to povedal, Jihlava je veľmi kvalitné mužstvo, naozaj zaslúžene bola v popredí, majú fantastické aktivity, ale dnes sme zistili, alebo aj oni zistili jednoducho, že pri dobrom forčeku, pri dobrých aktivitách a pri dobrej práci nôh sme sa do tých šancí dostali, čiže toto víťazstvo je dôležité hlavne pre nás. Hlavne pre nás, aby sme nejakým spôsobom ešte boli lepší. Děkuji a gratuluju.